prišiel. Prišiel aj pop, filmujem. Som rád, že sme tu v celkom hojnom zastúpení. A chcel by som privítať zástupcov jednotlivých klubov a prakticky vás všetkých, ktorí ste tu prišli, lebo fakt sa to tak zaujímavé. Prvýkrát som robil takýto ples, tak sa to tak zaujímavé, všetko miešalo a rôzni ľudia, niektorí sa odhlasili. Len tak pre informáciu, bolo nahlasených 640 ľudí a nejakých vyše 30 ľudí kvôli chorobám, ste to počuli, a krivka nám vyvádza, tak sa nám bolo hlasovaný. Takže som rád, že sme sa aj takto v takomto hojnom počte, za čo som veľmi vďačný, a môžem vám sľúbiť, že urobím všetko preto, aby ste boli spokojní, či už ja, personál, kapela, aj čísla, ktoré budú jednotlivý večer vystupovať. A keby som tak zhrnul vznik nášho klubu, také zhrnutie je takisto v brožúre, ktorú sme vydali tomuto výročiu, ale v skrátke, ja som, ako som z Martina, chodil som na kluby do Žiliny, kde som prakticky so Žilinčanmi, dá sa povedať, začal tak poriadne klubovo fungovať. A som v podstate čerstvý abstinent, 2 roky abstinujem, ale ja som to chytil tak aktívne, tak ja to bavím, proste neobsedím na jednom mieste, musím niečo vymýšľať. Tak vedel som o tom, že v Martine nefunguje žiadny klub. A bol jeden človek, ktorý do mňa tak šťúkal a si nespomínal na jeho meno. Ale že bolo by fajn urobiť ten klub v Martine. A dozvedel som sa informáciu, že Jozef Ďanovský, ako terapeut z Prednej Hory, sa sťahuje, končí tam po 8 rokoch a ide na Slovensko. Takže nešiel som do toho sám a z toho typu som do toho... sme sa stretli proste prvýkrát. V Londýne som nejakých ľudí pozval, ja som nejakých pozval, prvý klub nás bolo zhruba 15, ak si dobre spomínam. A teraz momentálny stav je tak, že fungujeme tým systémom, že rozposielam hromadné SMS-ky a pripomínam aj klub, že sa bude dneska konať klub, nakoľko máme každé 2 týždne klub a rozposielam momentálne 48 SMS-iek a na klub reálne chodí od 20 do 25 ľudí a nejakých 5 až 8 ľudí býva ospravedlnené niečo som ako veľmi. Vestredne vždycky klubové. Páči sa to, ver si ho? Nemám tu šarmantnú asistentku. Žiadna sa mi nepomohla. Ja ti gratulujem. Ďakujem. Vládko Adamčí. Vládko je člen aj Žilinského klubu, ale aj nášho klubu. Gratulujem. Gratulujem. A mám ho rád, pretože vždycky má veľmi dobré pripomienky alebo reakcie, také on má, čak sa pozrite na ňa, on má tú svoju charizmu a už niečo za sebou. Tak ďakujem, dobrý večer.
Tak ja z tejto pozície neviem sa pochváliť, ale skúsim Petra pochváliť. Ja som teda člen z Nového Martinského klubu, ktorý myslím si, že fungoval dobre, ale z nejakých príčin prestal fungovať a Peter to nakopol na novo. Keď som sa to dozvedel, bol som veľmi rád. Gratulujem. Tak nech sa páči, poďte ku mne a povedať to. A ja medzi tým, kým niekto príde, tak ja by som len tak zhrnul nejako v skratke, že priebeh dnešného večera. Tiež som z tých trošku chorých. Môjho muža som musela nechať doma v posteli, ten je dobral na penke. A chcela by som vás teda pozdraviť. Sme niekoho radosných a spokojných abstinentov. Tiež sme museli Boh odvolať. Ale sme tu, prišli sme sa s vami zabaviť, potešiť a popriať hej k tomu ročnému výročiu, všetko najlepšie. Ja poviem takto, pred rokom som čakala na skúšky na osobný šofera. Hej, a dnes mám nabehaný po roku 10 000 km. Takže ja poviem to, že môj muž bol niekedy závislý, alebo teda je stále závislý, hej, ale len vďaka tomu, že čo nás strehlo, trhlo možnosti abstinencia prináša neuveriteľné a môžeme robiť, čo chceme. Peknú zábavu vám prajem. Dobrý večer, milí priateľia. Chcel by som vám všetkých srdečne pozdraviť mne svojom a mne klubu Prešovských abstinentov. Chcem zablahoželať Martinskému klubu jeho prvému výročiu, aj včera musím bol. Popriať mnoho úspechov v ďalšej činnosti a nevzdať sa. Vás všetkých mám rada a stále som voľná, chlapci. No teraz, keď sa tu pozerám do okola, je mi jedno, nevnímam nejaký, že sme žiadok reko, poď sme to tí istí ľudia. Stále sme tí istí ľudia. Ja si myslím, Peťo, že teba čaká ešte ťažšia cesta, ako Branku, ktorý tam sedí, tiež dynamický mladenec. Aby ste dotiahli, tých mladých ľudí, aby ste dotiahli, všetko sa nám stratilo. A prejde 5 rokov, 10 rokov, a keď sa to nezmení, tak to sa vyprázdni. Ja už som dôchodca, dôchodca. Celý tento systém sa začal formovať už v roku 1974, kedy začínali prvé kongresy, akcie, zábavy. Fungovalo to v nejakej inej forme, až v 93. roku sa to pretransformovalo na NASKAS. Ale dovtedy to vyšlo aj pod iným názvom. A udržalo sa to až doteraz. A ja by som nechcel odísť odtiaľ z tohto sveta, to všetko zaniklo, do čoho sme dali toľko energie, koľko ľuďom to pomohlo a narazalo to všetko spadlo do zabudnutia. To nie. Takže prajem každému krásny večer, aby sme sa čím ďalej tak stretávali a prichádzali medzi nás tí noví ľudia, aby pokračovali v tých našich šľapajách ďalej. My keď sme pred rokom prišli k ním s nejakým plagátom, keď sme nejaký dekret, tak bolo jasné, že to bude fungovať. Bolo jasné, že tam je sila, že tam je elán, že tam je chuť pracovať. A tá chuť, že je tá chuť, pozrkávanie tej chuti je toto, hej. Títo ľudia, počet si chcel 140, ja poviem, sú kluby, ktoré robia 20 rokov a majú 80. Takže nie sú. Keď pôjdeš takým tempom, tak potom musíš zaňať novú salu. Idiota. Tak ja by som vám chcel poprieť Martinčania mene svojom, mene Jaskosu, aj mene Jaseňu, klubu Zoravy, všetko dobré, veľa vzdáru. A Peťo, ty, ja to vždy mám prirovnanie, ty si tá svieca mladých na skase. Myslíš si, čo chceš, aj ty si tá svieca, lebo keď teba vidia títo mladí muži, je tu 10 a oni vedia, kaď ako je vyšak, ako kráča. A ty si taký vzor pre tých mladých, tak veľa zdarov, silu v tomto všetko, aby sa ti darilo. A ešte zabrne dve veci, hoľa na skasu, bo je to taká možnosť. Ak ste čítali niekto na stránke na skasu, otvorila sa nová spolupráca medzi Prednou Horou a Askasom. Každý tretí štvrtok v mesiaci bude prezentovať jeden klub z Askasu svoju činnosť. Február, marec,
máme už sedení a tí ostatní, kľudy, ktorí budete mať záujem, treba sa hlásiť na Ask.cz. Veľmi som rada, že tu môžem byť medzi vami znovu. Vždy mám také príjemné pocity, že spolu k sebe patríme. Verím, že mnohí z vás máte podobné pocity. Ja sa veľmi teším, že preto si založil tento klub, že si sa na to odhodlal. Veľmi, veľmi držím palce. Verím, že nie je jednoduché mladých ľudí pritiahnuť a udržať, ale tuším pred dvomi rokmi som to hovorila. Treba vydržať trpezlivosť aj s osobným príkladom. To či nikto nevezme, to je tvoje a ty si ty sám pred sebou. To je najdôležitejšie, aspoň ja to tak vnímam na sebe, že keď som úprimná k sebe, tak pritiahnem tých správnych ľudí. Ide to ako keby samé, keď som taká, aká naozaj som.
Príčou! Nemôžeš mi viac zasvietiť. Príčinou, kočko! Zasvietiť mi časku. Dobre. Tak, to je dobre, to je za minúť. Tak, ďalej, už vidím, super. Príčinou na tento súboj bola zavdaná turneckým begom, keď bol skoro ráno vytený v komnatách pady Jany. Ďalej uvádzame už len Jany. Za správne boli zvolené šatle a na súboj sa koná na pečo, hodinu a možno aj dve po západe slnka pri Merských hradbách. Bola pohorský snem. Že aby sme si my šlachta z mierových časov uctili tých makomedách. Však ja hovorím dobre, usporiadáme hostinu. Hostina plno v ľude a zrazu ten bek krpáni nikde. Prídeme hode a on tam tutuli mutuli s tou našou prosováčou. Ona má letí na všetko. No, pozrite sa na jeho pestunecký, zabrate ma sa bez vejko. Aký Maďar učím cudzie jazyky? Moj, všetko v porádku, ale my sa musíme aj prv pomôcť. O, nepreťahuj to! Ale, iné sa. Čo? Môžem? Teda, môžeš, hej? Dávaj, no, aby si nebúvedal. Počkaj, toto je nejaká kravina. Čo? Mega je nikto smel. To je pravda, ale pán Ježiš sa učili, že tvárom divákom. Počúvať, u nás taká obyčaj, že treba úctiť si súpera. Ale o to vzdraj do strehu a ideme na pripravení. Takto však úto takto. Je dobre. Iba! Dáme pozor! Ja aj pauzu, ja? Kde si uprác po sebe pokračuje. Sem to, ale sem po! Ja mám svoj fotograf, chci to volať čo fotoť. Že keď je remíza, no, tak sa musia strany obdarovať. Rádu nič nemá. Veď ani ja som si nič nezoval, asi nevedel, ako skončím. Pýtal som podiel a išiel som. Ale čo? Moment. Ja tu mám kľúč! Oj, ty tu máš kľúč! Ja mám. O čo máš? Ha! Ja mám kľúč od komnaty našej Anči. A ty? No ja? Od môjho H&M. Môžem kedykoľvek prísť? Kedykoľvek je u nás otvorené. Ó, paráda.